Milí priatelia, pozdravujem vás. Toto video má názov, ako sami vidíte, návod proti terorizmu. Prečo návod proti terorizmu? Dnes je skutočne svet plný strachu pred rôznymi terorizmami. Mnohí sa to snažia vymyslieť nejakou represívnou cestou, možno čiastočne aj preventívnou, keď sa kontrolujú pasažieri a tak ďalej, alebo rôzne veci. Ale každopádne ja si myslím, že by bolo treba začať aj kultúrnou cestou. To je teda tá hlavná cesta. Práve preto som si dovolil nazvať toto video Návod proti terorizmu, pretože takýto návod sme napísali práve v tejto knižke Švédska 63. Je to skutočne návod proti terorizmu, pretože hovorí jednak o reálnych hrozbách, ale hovorí táto kniha aj o tom, ako sa dané postavy postavili k tejto otázke terorizmu, ako dokázali celkovo vyriešiť tento terorizmus v Japonsku a Švédsku. Táto knižka dokonca kandiduje na titul Kniha Turca 2015, preto by som vás veľmi pekne chcel poprosiť, aby ste zahlasovali za túto knižku. O chvíľku vám poviem kde. A si to ukážeme, že je to úplne jednoduché. Na stránke www.torontonara.webnode.sk nájdete link, v ktorom vyplníte údaje, zahlasujete a váš hlas bude odoslaný, ktorý nám veľmi pomôže. A túto knižku chcem vyhrať, teda túto súťaž s touto knižkou chcem vyhrať hlavne pre moju manželku, ktorá je spoluautorkou tejto knižky. Je to dievča, ktoré si veľa vytrpelo, prežila veľmi náročnú dopravnú nehodu. Niečo o nej si môžete prečítať v knižke Not Gay Show. Je na stiahnutie na spomenutej stránke. Ona prežila túto nehodu, musela sa znovu naučiť chodiť, tvoriť, premýšľať, všetko odznova sa musela naučiť, ale bola natoľko bojovnou, že dokázala napísať knihu. Preto prosím, urobte to pre Moniku. Zahlasujte pre Moniku, aby to Monika vyhrala. Ukážeme si, ako jednoducho sa to dá urobiť. Dáte si stránku www.torontonara.webnode.sk. To je tá stránka. Hneď tu dole je uvedený link, na ktorý si kliknete. Počkáme, kým nám to načíta, je to trošku slabší internet. Kliknete na ten link, ten sa nám načítava a potom jednoducho len vyplníte údaje, vyberiete si, prosím hlasujte v kategórii odborná literatúra, tam si vyberiete hociakú knižku, ja dávam náhodne, napríklad takúto. Potom vyberte, prosím hlasujte v kategórii beletria, tu vás poprosíme o zahlasovanie za knižku Toronto Nara, Toskany, Monika Taria, Švédska 63. Kliknete, tu vypíšete svoje meno, teda dáme, že Janko, Haluška, fiktívne meno, ulica Sumraková, 12, PSČ 009900 alebo 0, mesto dáme, ktoré Sučany a e-mail dáme haluska@haluska.sk. Takúto správu dáte tu odoslať a hlas je zaznamenaný. Takže dovoľte, aby som sa veľmi pekne poďakoval za takúto pomoc a za vaše prispenie, aby sa tento návod proti terorizmu, ktorým táto naša kniha je, dostal do sveta, aby ho ľudia čítali. Lebo aj práve takouto súťažou sa môže dostať knižka ďalej do povedomia. Ďakujeme, pozdravujeme. A ešte pozývame na 2. apríla na autorské čítanie tejto knihy. Bude to v Slobodnom vysielači na Kapitulskej 8 v Banskej Bystrici. Majte sa, pekný deň.